Heute hat es viel gegeben. Dneska robím vlog sám, protože můj kolega je na jiném městě. Ale znepokojuje má zpráva, kterou jsem viděl na internete a chcem se k této zprávě vyjadřit. Tak máte tu noční obin. No ale chcem se k té zprávě vyjadřit, že dočítal jsem se, že Spojené státy chcou postavit nějaké základně vojenské a tak dále na Slovensku a vůbec se mi toto nepáčí. A treba s tímto něco robiť. Toto nie je normálne. Prečo by oni mali, ja sa pýtam, moja otázka, prečo by oni mali svoje základne stavať na Slovensku, na území, ktoré nie je ich, ale je to naše? Prečo? Bez nejakého opýtania, alebo bez nejakej, ja neviem, ako to povedať, bez referenda. Nikto sa vás nič nespýta a proste si robia, čo chcú. Jako, neviem, či si spomínať, ale niekedy v roku 2008 to bolo, kedy chceli v Česku postaviť Američania radar. A ľudia sa proti tomu búrili, že podpísali aj petíciu, tak nakoniec ten radar tam nepostavili. A teraz skúšajú na nás. Teraz to skúšajú na nás, ty vole. Jako čo si oni dovolujú, ty vole. Ja nie, na nikoho, ako ja ich neobsudzujem ani nič, ale pre Boha, keď už niečo chcú, tak prvom rade sa musia opýtať nás. Pretože to je náš štát. Náš štát. Naše územie, ktoré nám vlastne vytvorili, ktoré nám vlastne vybudovali naši predkovia. Ak chcú niečo stavať, v poriadku, ale najskôr sa opýtať nás, či to povolíme. Ale toto je totálne drzé. Podľa môj názor je to totálne drzé. Drzé. Jako čo si ho nedovolujú? My, Slováci, keď chceme ísť do USA, tak musíme v prvom rade mať víza. A keď nám oni schvália tie víza, pokiaľ viem, tak až potom môžeme ísť na ich územie. A oni čo si dovolujú do piče? Najskôr tam niekde na východe Slovenska chceli robiť nejaké vrty, že chcú, ako, že hľadajú ropu. Ale kurva, to je naše územie, ty vole. To není ich. To není ich. Pamätáte si určite, že ja si už nespomínam, ako som vám to mesto alebo dedinka, kde tam vlastne tá nejaká americká spoločnosť chcela robiť vrty. Ale ako, čo si oni dovolujú, ty vole. Potom sa tam nejakí ľudia proti tomu postavili, tak nakoniec tá firma odtiaľ odišla. No a teraz skúšajú zase na nás niečo iné, ty vole. Pokiaľ oni chcú vojnu, a pokiaľ chcú stavať nejaké, ja neviem, radary a kokotiny vojenské, nech si to stavajú na svojom území, nie na našom. Nie na našom, pretože ja a som sám za seba chcem povedať, že ja proste nechcem, aby Slovensko bolo napadnuté v prípade nejakého vojnového ataku. Len preto, že oni títo zmrdi tam postavia nejaký radar. Môj osobný názor, ľudia. Ja vám dám ešte sem do krútku vlastne z internetu a urobte si o tom názor sami a toto trvá do poriadku, ako toto proste, toto čo je za drzosť do píče? Oni sú vyslovene drzí, ty vole. V prvom rade, keď chcú niečo stavať, mal by sa
mali by sa spýtať nás, ako národa, čím to povolíme. Pretože keď my chceme ísť k ním, pokiaľ ja viem, tak Slováci musia mať víza a oni im to potom buď schvália, alebo neschvália, tak ako kde sme. Nech sa nepovyšujú na nás, nech sa držia od nás ďalej a nech proste si stavajú svoje základne na svojom území a nie tam, kde si oni zmyslia. Môj osobný názor. Pretože toto smrdí útokom. Útokom. Dobre ľudia, ja vám dám ešte sem túto krútku a ty vole, až ma to vytočilo. Neskutočne. Čo si oni dovolujú do piče? Čo si oni dovolujú? Nech si stávajú základne na svojom území. Na svojom území. Dobre, Ľuďka, Ľudokovia, ja zajtra, alebo zajtra budem točiť vlog s môjim parťákom, Kotikars. Takže bude to určite zaujímavé, ale dneska ma táto správa dostala a vyslovene si neželám, aby bez nášho povolenia, bez povolenia Slovákov, aby títo zmrdí niečo na našom území stavali. Toto je náš štát, to je naše územie, to je náš štát, ktorý naši predkovia budovali stovky rokov, stovky, dokonca tisíce. A jednoducho, ja nedovolím, aby nám to oni zabrali len tak. Však tu oni si už z nás robia kolóniu. Už nie len Európska únia, ale už aj USA sa si z nás robia kolóniu. To je ako, kde sme? Kde sme? Dobrá, vodkoda. Ahojte, držte sa, uvidím sa na sledujúcom videu s Kotikars. Tak som môjim páťákom. Takže len tak pre zaujímavosť. Nájdete o tom, čo som hovoril, že USA plánujú základňu, plánujú na území Slovenska vojenskú základňu. Nájdete to na topkách, na topky.sk. Nájdete túto správu. Takže vidíte, tu je o tom písané, je tu o tom článok, sú tu fotografie, aj komentár. Takže ľudkovia, toto treba zastaviť a povedať politikom, čo si o tom myslíme, lebo ja si neprajem si, aby bola na území Slovenska americká vojenská základňa. Prečo? Z jakého dôvodu? To nie je ich štát, to nie je ich územie. Nie je. Takže a ja si neželám, aby oni tam niečo stavali. Neželám si to. Dobre ľudia, idem spať, lebo som utiahaný, som prišiel domov z práce. Uvidíme sa asi o 2 dní pri vlogu s mojim parťákom Koty Cars. A teším sa na vás. Ahojte.